Je tu otázka za milión. Ja to skúsim. Číslo, ktoré sa začína jednotkou a je za ňou 100 nul. Google. Vaša odpoveď. Moja odpoveď. Charles. Práve ste vyhrali milión! Podľa nás to nie je v poriadku. Ten chlap možno podvádzal. Pustite to. Google. Teraz toto. Kašel. Stále je to náhoda? Keď ho obvinia z podvodu, objavili sme isté závažné podozrenia. Nikto nevie, kde je pravda. Vážne si myslia, že sme podvádzali však? Lebo som nepodvádzal. Ste zadržaní pre podozrenie z podvodu. Sledujte strhujúci skutočný príbeh Podvod v milionárovi v stredu o 20:30 na Markíze.